3, no. Takže čaute všetci. Počkaj, opa. Čaute, vítam vás u dnešného videjka. Dneska si ukážeme tipy a triky vo Fortnite na lokácie. Tieto triky sú fakt užitočné a fakt sa ti zjedú. Takže určite dopozeraj toto videjko do konca. Toto videjko nebude až také dlhé. Takže ja by som nebudem obkecávať toto videjko. Tak, poďme na to. Prvá lokácia. Prvú lokáciu povie môj kamarát. Prvú lokáciu je to v chapter 6. Lokácia sa nazýva Nightshade Forest. Je tam trezor, ktorý sa otvára kľúčom. Otvoríte ho tak, že dáte Spirita Bushrangerovi, ktorý sa spawnuje na 3 rôznych miestach. A tak získate kľúč a máte tam veľa častiek, lootu, nabojov, healov, rôznych ďalších vecí. Kebyže takto nevie, kde to je, tak je to presne taký ružový les. To nájdete hneď, lebo to je dosť výrazné. Takže potom ďalšia lokácia, kde môžete padať je v reloadoch. Je to Tilted, je to také obrovské mesto, kde máš dosť veľa lootu. A je tam taká jedna bytovka, kde máš čestku a z nej padajú dosť dobrý loot. Potom máme Adobis, je to divný názov. Je to tak, kde na kraji mapy, pušnej mapy, Tilted je na tej klasickej, zelenej a ten je na pušnej. A posledné, čo tu máme, je OG. Nazýva sa lokácia Dusty Depot. Je to v strede mapy. Máte tam také 3 akéby hangáre. Sú tam čestky, naboje, shieldy a také ostatné potrebné veci na hranie. Takže toto bude z dnešného videjka všetko. Keď takéto videjka chcete pre tipy a triky, tak určite to zanechaj odber, like a dneska vidíte ešte jedno videjko, máte sa na čo tešiť. Čaute.